Ani ja sa s Marcelom nenudím. Dokonca ma naučila nejaké kúzla. Je to macher. Ukážem vám jedno? Jasné. Máte niekto plastovú fľašku? Takže, vidíte tú fľašu? No. Hm? A vidíte aj túto mincu? No. Teraz položím mincu na stôl a na ňu položím fľašu s vodou. No a v čom spočíva to kouzlo? Počkaj, nebudem dočkavý. Minca sa dostane do fľaše pomocou kúzla. Ale to nie je možné, veď tá minca je širšia ako hrdlo fľaše. No, to nepustí fyzika, som pedagóg. No. Janči, veď to je kúzlo. Tak. No, tak sa ukáž. A teraz sa sústredíme a všetci opakujeme po mne. Čári, Mári. Čári, Mári. Áno, musíme všetci, áno. Takže, čári, Mári. Abrakadabraka. Musíme všetci. Abrakadabraka. Tak. Nech je minca vo fľaši. Ole. No tak ukáž. Ne, ja prvý, poď. Už to máš za to. To snad ne, ty. To máš za to. No, čo je vám také smiešné? Aj ty si ukazoval kúzlo hmícov? Len sa koukám, že u vás to taky schytali Češi. Aj ty si to schytal? Škoda, že som to nevidel. Perfektné kúslo, musím ho niekedy vyskúšať. Poznám aj ďalšie. Minko, už na budúce. Asi už budeme musieť ísť. No. Tak sme vás radi videli. Nie, ešte nechoďte. Ostaňte ešte. Áno. Alebo na noc. A to vôbec nie je zlý nápad. Miesta je tu dosť. Môžeme? V stodole máme veľkú posiel. No a zajtra si môžeme urobiť spoločný program. Aha. Áno. Dobre. Super.